Florén nebol len zlatá minca, bol to štandard dôvery. Mal stabilnú rídzosť, takmer nemenú hmotnosť a obchodujúci mu verili od severu až po Stredomorie. V čase, keď sa strieborné platidlá často znehodnocovali, Florén priniesol istotu a jednoduchosť výmeny. Aj preto sa stal tvrdou menou v stredoveku a určil, čo znamená kvalita v peniazoch. Na túto tradíciu nadväzuje súbor slovenských euromincí 2025 proof v drevenej kazete. V elegantnom etui nájdete všetkých 8 nominálov od 1 centu až po 2 eurá v špičkovej úprave proof. Súčasťou kolekcie je aj tematická strieborná medaila z dielne Mgr Art Martina Sabola. Výtvarne odkazuje na svet Florénu. Na jednej strane vynikajú motívy spojené s tradíciou zlatých razieb, na druhej jasný odkaz na 700. výročie. Ak hľadáte reprezentatívny ročník so silným príbehom a prémiovým spracovaním, táto proof sada 2025 a limitovaným nákladom 1600 kusov je presne ten kúsok, ktorý v zbierke zažiari. Nunofi. Radosť z objavovania.